Začiatok roku 2012 si budú Hrádočania dlho pamätať. Výbuch v neslávne známej ubytovni A16 zaplnil stránky najznámejších médií. Čo sa vlastne stalo, popísal primátor mesta Liptovský Hrádok. V Porúbke sa stala taká nepríjemná vec, pretože dve osoby pod vplyvom alkoholu, manipuláciou s plynovými bombami, dosiahli to, že vypukol požiar a zničilo vlastne celú ubytovňu, ktorá prevažne bola obývaná Rómami. Vzhľadom na to teda, že obidve tieto osoby boli, a je to tak zaznamenané aj v policajnom zázname, pod vplyvom alkoholu, tak mesto podalo trestné oznámenie. No a samozrejme sa bude v tejto veci šetriť. Vzniknutá škoda, pretože účtovná hodnota tejto budovy, už tá zostatková bola 24 000 eur, tak samozrejme je to trestný čin a bude sa v tejto veci šetriť. Po tom, čo hasiči dokončili svoju prácu, prišla na rad otázka, čo s obyvateľmi bytovky. Mesto na postavenie novej nechce čerpať peniaze zo svojho rozpočtu. Pomôcť by mal štát. Budova sa bude búrať a namiesto nie s najväčšou pravdepodobnosťou prídu byty s najnižším štandardom, ktoré predpisuje ministerstvo financií. Čiže je to naozaj len to nevyhnutné na živobytie, kde teda oni si budú musieť toto splácať. Zdôrazňujem, že mesto do toho nemieni dať ani cent zo svojich peňazí. Konečné riešenie bytovej otázky je behom na dlhé trate. Ani doterajšie informácie od primátora nemusia byť definitívne. O aktuálnych zmenách vás budeme informovať. Emília Petríková, Televízia Liptovský Hrádok.